Tornaliese sa už čoskoro začne s výstavbou kanalizácie a autobusovej zastávky. Mestská hromadná doprava v Lučenci je pre školákov zadarmo. Rimavsko-sobotská samospráva chce byť nápomocná pri riešení problémov s pozemkami v Bakte. Novoročný výstup na Filakovský hrad najviac prekvapil organizátorov, prišlo až 1200 návštevníkov. Podľa informácií, ktoré odzneli na koncoročnom zasadaní tornalských poslancov, už boli odstránené všetky prekážky, ktoré zabraňovali vo výstavbe autobusovej zastávky a onedlho sa začne s prípravou stavebných prác. Samotný zámer dlhodobo zdržiavala hlavne diskusia o premiestnení autobusovej zastávky z hlavného námestia na Trhové námestie. Po ukončení tejto diskusie sa nová zastávka bude stavať na Trhovom námestí. Tiež bola trošku tak hekticky postavená otázka k umiestneniu. Napokon občania alebo väčšina Tornale si žiadala umiestniť tam, kde sa bude realizovať. Je pekný projekt, videla som ho, dúfam, že sa nám podarí dotiahnuť do konca teda budúceho kalendárneho roka a že bude mať už Tornala konečne autobusovú zastávku a nebudú musieť ľudia pod dažníkmi stať pri autobusoch. V súčasnosti je už schválené územné rozhodnutie. Ďalší priebeh schvaľovania potrvá 3 mesiace, potom sa stane právoplatným. Následne v apríli môže investor požiadať o stavebné povolenie. Ak sa nevyskytnú vopred nepredvídateľné skutočnosti, v maji sa začne s výstavbou. Na základe plánov k odovzdaniu autobusovej zastávky by malo dôjsť ku koncu budúceho roka a celú výstavbu v plnej miere bude financovať Lučenecké riaditeľstvo Slovenskej autobusovej dopravy. Druhou dobrou správou pre Tornalčanov je, že už čoskoro sa začne s výstavbou čističky odpadových vôd a kanalizácie. Projekt Slovenského vodohospodárskeho podniku konečne schválil príslušný orgán, čo znamená, že tak dlho očakávané práce môžu začať. Podpisovanie bolo v Banskej Bystrici, prijímateľom je v podstate Stredoslovenská vodárenská. Sme v kontakte, od nich mám informácie, relevantné informácie, lebo tá zmluva je už aj zverejnená, takže je to tak, ako sa aj povedal, tak pevne verím, že v marci začneme so stavbou a že sa úspešne aj dokončí do roku 2020. Znamená to teda, že výstavba čističky aj kanalizácie budú prebiehať paralelne a výstavba by sa podľa vyjadrenia pani primátorky mohla začať v marci 2018 a potrvá 2 roky. Mesto Lučenec pripravilo pre školákov novoročný darček v podobe bezplatného cestovania v mestskej hromadnej doprave. Spoločným cieľom mesta a Slovenskej autobusovej dopravy Lučenec akciovej spoločnosti je zatraktívniť cestovanie v MHD tak, aby cestujúci prirodzene preferovali tento druh dopravy. Bezplatná doprava sa týka žiakov základných škôl do 15 rokov, ktorí majú trvalý alebo prechodný pobyt v meste Lučenec a aj tých, ktorí navštevujú základnú školu zriadenú na území mesta Lučenec. Zároveň vychádzame v ústretí aj rodičom, aby nemuseli svoje deti do školy voziť osobnými motorovými vozidlami. Pre tých žiakov, ktorí už majú vystavené dopravné karty, je potrebné vyplatiť 1 euro aktiváciu karty. Pre vybavenie dopravnej karty je potrebné vyplniť žiadanku, priniesť fotografiu o rozmere 3x3,5 cm, občiansky preukaz zákonného zástupcu žiaka a poplatok 3,20 za dopravnú kartu plus manipulačný poplatok 1 euro. Samospráva týmto krokom plánuje znížiť počet aut v meste, pretože v súčasnosti väčšina rodičov vozí deti do školy autami. Výhoda prinesie osoch ekológii, zníži sa hluk a aj prašnosť v meste. Ako je už dlhodobo známe, občania Bakty sa dožadujú, aby mal tamojší cintorín správcu. Ich zástupcovia s touto požiadavkou vystúpili aj na októbrovom rokovaní rimavsko-sobotských poslancov. Na základe toho pán primátor inicioval na november minulého roku stretnutie s občanmi Bakty, kde sa zúčastnili naozaj v hojnom počte, bol plný dom kultúry a my sme túto otázku chceli spoločne s občanmi riešiť. Došlo k takej dohode, by som povedal, že mesto má záujem riešiť otázku správcovstva cintorína na Bakte. K tomu je však nevyhnutné, aby sa vysporiadali pozemky
Cintorín má rozlohu vyše 13 000 m2 a pozemky pod ním vlastní 134 vlastníkov. 82 vlastníkov je známych, z nich vyše polovica žije v Rimavskej Sobote, vyše 30 mimo mesta a dvaja mimo Slovenska. Padla tam ponuka zo strany mesta v tom zmysle, že mesto buď odkúpí pozemky od vlastníkov, alebo vlastníci dajú mestu tieto pozemky. Dokonca je aj taká alternatíva, že by sme prípadne uzatvorili nájomné zmluvy na tie pozemky. S viacerými návrhmi riešenia sa na svojom poslednom zasadaní zaoberala aj Mestská rada a bolo schválené nasledovné uznesenie. Mesto listom požiada všetkých známych vlastníkov a ponúkne jednu z týchto alternatív, ktoré som spomenul. Dokonca technické služby mali predloženú aj správu o tom, že by boli správcami cintorína na bakte, ale skôr, než nedojde k majetkoprávnemu usporiadaniu, to nie je možné, pretože tým by konali protizákonne. Pomyselná loptička je podľa pána prednostu na strane majiteľov pozemkov a ako rýchlo a či vôbec na spomínané ponuky zareagujú, je veľmi ťažké predpokladať. Zvlášť po incidente, keď pracovníci TSM boli zamerať cintorín a vlastníci pozemkov ich odtiaľ vyháňali. Ako náhle ich budeme mať odpoveď občanov Bakty, okamžite začneme konať. Ale som dosť pesimista v tomto smere, pretože na tom stretnutí s občanmi v Bakte pán primátor ponúkol aj inú alternatívu. Je tam z našej strany záujem vybudovať chodník s zámkovou dlažbou, ale aj tieto pozemky, kde by mali byť chodníky, sú vo vlastníctve občanov Bakty. Tak sme ponúkli občanom, aby nám tieto pozemky odovzdali alebo vo forme nájmu a do dnešného dňa nemám ešte ani jednu odpoveď. Samospráva teda má záujem riešiť situáciu, ale bez pomoci a dobrej ústretovej spolupráce občanov Bakty to pravdepodobne nepôjde. Prvú januárovú sobotu, teda na Sviatok troch kráľov, mali Fidakovčania možnosť zúčastniť sa zaujímavého a zatiaľ netradičného podujatia. Hradné múzeum pripravilo pre všetkých záujemcov akýsi novoročný výstup na hrad, aby tak po bohatých sviatkoch umožnilo ľuďom pútavú vychádzku v čase, keď je hradný areál oficiálne zatvorený. V očakávaní pohodového podujatia v ľahkom tempe však organizátori nepočítali s takým mimoriadnym záujmom, a z malej prechádzky vznikol novodobý nájazd na hrad, samozrejme s dobrým koncom. Táto akcia, takzvaný novoročný výstup na hrad, bola pôvodne myslená ako taký voľný program, že trošku nech sa ľudia poprechádzajú po hrade, po tých sviatkoch, čo boli celý čas doma, nech sa trošku poprechádzajú. Doteraz sme nemali takýto novoročný výstup na hrad a chceli sme to vlastne skúsiť, že či bude záujem zo strany ľudí. A je pravda, že náš hrad je veľkým lákadlom pre turistov, ale predpokladáme, že takým najväčším lákadlom predsa len nebola tá zrúcanina, ale program, ktorý nasledoval potom. Čiže návšteva novootvorených podzemných chodieb pod hradným vrchom. Takže pravdepodobne aj kvôli tomu, aj kvôli tejto téme sa tu dneska zišlo vyše 1000 ľudí, čo sme absolútne nečakali. Čakali sme pôvodne okolo 100 až 150, ale no strašne veľa ľudí tu prišlo. Odhady účasti sa napokon vyšplhali až na 1200 účastníkov, veď aj náš štáb mal poriadny problém prejsť s kamerou celým davom až k hornej hradnej bráne. Ak by ste však hľadali v tvárach zúčastnených nejakú nespokojnosť s tlačenicou alebo s niečím iným, po tej nebolo ani chýru. Všetci boli zvedaví na to, aký je hrad počas zimy a nepochybne aj na podzemné chodby, ktoré otvorilo hradné múzeum prvýkrát pre verejnosť. O tejto atrakcii nám podrobne porozprával pracovník múzea Marian Mesiarik. Štôlňa, ktorej teraz sme, je pravdepodobne protiletecká štôlňa, tzv. Luftschutzstollen, ktoré sa stavali počas druhej svetovej vojny. Táto bola vyhlbená pravdepodobne v rokoch 1943 až 1944 na ochranu obyvateľstva pred bombovými útokmi, náletmi. Vo Filakovej už nálety boli v marci 1944 roku, ale také bombardovanie, ktoré zasiahlo mesto, bolo až koncom roku. A 21. decembra naozaj to bolo veľké bombardovanie, ostreľovanie mesta, kde práve do takýchto pivníc, štôlní sa obyvateľstvo mohlo ukryť. Veľká časť obyvateľstva sa ukrývala oproti továrni v iných pivniciach, to vieme od pamätníkov, ale pamätníci nám povedali, že používali sa aj tieto kryty
a bádaním sme prišli na to, že toto sú naozaj kryty vytvorené na protileteckú ochranu a máme na to aj dôkaz. Oni sú, keď vojdeme NUKA, trikrát zahnuté. To znamená, že sú stavané podľa nemeckého vzoru, ktorý bol na týchto štôlniach. Boli musia byť trikrát zahnuté, musí tam byť nejaká servisná miestnosť, nejaká toaleta, ktorú tu aj máme. Boli to jednoduché toalety. Ale podľa všetkého tieto štôlne neboli dokončené. Naše bádanie ďalej trvá, ešte zistujeme ďalšie fakta, hľadáme ďalšie dôkazy. Dvomi temnými chodbami o dĺžkach 25 a 65 metrov sa tak počas pár hodín premlelo niekoľko stovák návštevníkov s baterkami v rukách. Hoci tam na pozeranie nebolo v skutku nič, prekonali aspoň svoju zvedavosť. Hradné múzeum pripravuje na tento rok niekoľko špeciálnych výstav. Jedna z nich bude inštalovaná už v máji priamo v týchto chodbách. Plánujeme túto štôlňu sprístupniť, nie tak ako dneska, že sú tu len prázdne chodby, ale plánujeme tu spraviť jednu expozíciu, ktorá sa bude zaoberať z rokmi 38 až 45, to je druhou svetovou vojnou, ktorá zasiahla priamo Filakovo. Budú tu dobové fotografie, budú tu nejaké predmety z tej doby. Vieme, že vo Filakovskej továrni bola veľká vojenská výroba, takže nejaké výrobky z tejto doby tu chceme predstaviť našim návštevníkom a toto chceme sprístupniť okolo 20. mája na Noc múzeí, ktorú plánujeme ako našu najväčšiu akciu. Nová sezóna na Filakovskom hrade začína už o 6 týždňov a veru múzejníci majú tých noviniek pre verejnosť ešte viac. Deviataci z celého Slovenska majú najvyšší čas zamyslieť sa, kam si podajú prihlášku na strednú školu. Tí z Podpoľania majú viacero možností. Jednou z nich je aj štúdium na gymnáziu v Detve, ktoré svojim žiakom ponúka kvalitné štúdium. Pár dní pred zimnými prázdninami gymnázium usporiadalo Deň otvorených dverí. Deň otvorených dverí u nás na gymnáziu v Detve robíme hlavne preto, aby sme predstavili a pripomenuli školu pre žiakov 9. ročníkov zo základných škôl tu na Podpoľaní, aby vedeli, akú školu majú tu v regióne. A pokiaľ majú záujem o gymnáziálne štúdium, tak aby nemuseli cestovať ďaleko za touto formou vzdelávania, ale že kvalitnú školu, kvalitné gymnázium majú aj v mieste bydliska, alebo teda v regióne. Prezentujeme náš školský vzdelávací program, ktorý vychádza zo štátneho vzdelávacieho programu. No a samozrejme sú tam nejaké pridané hodnoty, tak ako má každá škola. Že ich máme celkom bohaté, svedčí o tom aj tá skutočnosť, že v hodnotení gymnázií v rámci Banskobystrického samosprávneho kraja sme veľmi úspešní, sme na štvrtom mieste, čo je veľmi pekne. Gymnázium sa v posledných rokoch stávalo takým útočiskom tých, čo utekajú od prírodných vied, od prírodovedných predmetov a utekali sa len k tým humanitným. U nás na škole, čo sme posledne robili projekty a boli sme úspešní v rámci celoštátnych kvôl, aj medzinárodne, čo sme uspeli, tak boli práve projekty zamerané na tieto prírodné vedy. Predvolaní to bola reťazová reakcia, to bol projekt spolupráci s Univerzitou Mateja Bela, kde sme teda vyhrali celoštátne kolo a reprezentovali sme v nemeckom Heidelbergu. No a posledný rok to bola úspešná misia Mars, kde naše študentky vlastne pestovali alebo ukázali, ako sa dá na Marse pestovať špenát a s našou kozmonautkou, pani Musilovou, v podstate ona, keď bola v Spojených štátoch v Utahu na tej púšti, ako simulovali ten pobyt na Marse, tak vlastne tieto veci tam aplikovala, ktoré naši študenti vymysleli. Oznelo to aj v médiách, takže verím, že aj naši deviatáci, ktorí chcú ísť na gymnáziálne štúdium, tak si tieto úspechy všimnú a prídu ku nám. O úspechu gymnázia svedčí aj tá skutočnosť, že dostávame poďakovania z rôznych vysokých škôl, kde chvália našich študentov ako úspešných. Posledne to bolo z Masarykovej univerzity z Brna, z Technickej univerzity v Bratislave. No a veľmi pochválne sa vyjadrili na margo tých prírodných vied, že sme jedna z mála gymnázií na Slovensku, kde sa vyučuje programovanie. Veľmi šikovní sú naši informatici, naozaj tá gramotnosť informatičná je u nás veľmi na vysokej úrovni. Žiaci, ktorí sa rozhodnú pre štúdium v Detve, majú viacero výhod. V prvom rade nemusia ďaleko cestovať. Škola im poskytne vzdelanie na vysokej úrovni a pre športovcov je tu možnosť štúdia s individuálnym plánom. Gymnázium vychádza v ústrety aj maturantom, pripravujúcim sa na vysokoškolské štúdium.
Na gymnázium všeobecne som išla kvôli tomu, že to má všeobecné zameranie a nemala som nejakú predstavu o tom, čo by som chcela študovať ďalej, čiže toto mi poskytne ako väčší rozhľad a mám viacero možností potom. A práve na týmto gymnázium som uvažovala preto, lebo je to blízko domova a nemusím dochádzať, lebo to by bolo vyčerpávajúce. Chcela som ísť na bilingválne, lenže to by aj, čo sa týka učiva, aj cestovania, lebo aj v Banskej Bystrici bolo náročné a toto mi ponúka. Je to bližšie, má to, je to menšie, ale má to takú rodinnejšiu atmosféru a cíti sa to lepšie ako tam. Každý tu o každom vie, ale to je práve, že pre mňa vidím v tom aj pozitívum, pretože nie sú tu žiadne konflikty, starší žiaci pomáhajú mladším žiakom, aj s učiteľmi sú tu veľmi dobré vzťahy, študenti medzi učiteľmi a rôzne zážitky mi už zatiaľ za ten porok, čo tu študujem, tá škola poskytla. Počas dňa otvorených dverí sa potenciálni záujemcovia zoznámili s priestormi školy a zaujímavými školskými aktivitami. Volám sa Adrian Melich, som z 3. základnej školy v Detve. No a dnes si prišiel na deň otvorených dverí, lebo? No lebo som sa chcel pozrieť, ako to tu chodí. Tak. Áno, a uvažuješ nad tým, že by si sa sem zapísal? No ešte porozmýšľam, možno hej. A ktoré školy ešte prichádzajú do úvahy? V Bystrici, Gasko, gymnázium Andreja Sladkoviča a športové gymnázium, pretože hrávam futbal. Volám sa Sandra Mare Ilončáková a som z 1. základnej školy v Detve. Uvažuješ, že by si prišla sem študovať do Detvy na gymnázium? Áno, uvažujem. Lebo prečo? Čo ťa tak motivuje k tomu, aby si sem prišla? Tak mám to blízko od domu a je to tu dobré celkom. Naučím sa, pripravím sa na vysokú školu. No a pôjdeš sa pozrieš aj na nejaké iné školy? Možno uvažujem nad Zvolenom, ale možno sem. Gymnázium v Detve je zaujímavá škola pre všetkých, ktorí majú záujem o túto formu štúdia v blízkosti svojho bydliska. Absolventi tejto školy majú všetky predpoklady na to, aby pokračovali v štúdiu na vysokej škole. Výber strednej školy pre žiakov končiacich základnej školy je vo väčšine prípadov rozhodujúci pre ďalší výber povolania a naštartovanie individuálnej kariéry každého jednotlivca. Zvlášť tu na Gemeri je potrebné položiť dôraz najmä na to, kde sa po skončení školy dá zamestnať. Jedným z najschodnejších a určite aj najoptimálnejších riešení ponúka Stredná odborná škola technická a agropotravinárska na Okružnej ulici v Rimavskej Sobote. Teraz sa nachádzame v priestoroch Strednej odbornej školy technickej a agropotravinárskej, ktorá sráňa v sebe tri pôvodné školy, poľnohospodárske učilište bývalé, potom poľnohospodárska technická škola a strojárske učilište. Momentálne na škole študuje 400 žiakov a je obdobie, ktoré využívame na nábor žiakov do budúceho školského roku. Zrekonštruované priestory školy, technická vybavenosť spolu s odborne zdatným personálom vytvárajú tie najlepšie predpoklady pre viac foriem štúdia. Škola poskytuje dvojjazyčné štúdium, to znamená, že aj v slovenskom jazyku, aj v maďarskom jazyku, učebné odbory, študijné odbory a tieto učebné odbory sú trojročné. Nadväzuje na to ešte dvojročné štúdium, nadstavbové štúdium a štvoročné študijné odbory končia maturitou a výučným listom, kým trojročné výučným listom. Máme tu ešte aj žiakov, ktorí neukončia základnú školu 9. ročníkov a poskytujeme im tiež učebné odbory v odbore praktická žena a technické služby autoservise. Najväčší záujem zo strany žiakov končiacich základné školy je o štvoročné technické študijné odbory. A na záver som nechal nový študijný odbor agromechatronik, ktorý sme otvorili tento školský rok a plánujeme pokračovať v tom aj v budúcom školskom roku. Škola tiež ako jediná z regiónu ponúka pre záujemcov možnosť štúdia v učebnom odbore cukrár. Úplnou novinkou je odbor, ktorý vygenerovala samotná potreba trhu práce. Škola, čo sa týka odboru agromechatronik, veľmi úzko spolupracuje s celoslovenským poľnohospodárskym združením Agrion. Sme združenie, ktoré združuje firmy, ktoré predávajú poľnohospodársku techniku na slovenskom trhu. Máme 54 členov, to znamená, že sú rovnomerne rozmiestnení po celom území Slovenska. Tam, kde sa poľnohospodárstvo vykonáva, tam treba mať aj techniku a tú techniku niekto musí opravovať a samozrejme v prípade záujmu poľnohospodárom im ju aj predať.
Naše členské firmy si v poslednom období uvedomujú nedostatok kvalifikovanej pracovnej sily, či už na pozícii predajcov poľnohospodárskej techniky, ale aj servisu. Preto sme začali spolupracovať s troma strednými odbornými školami, ktoré sú taktiež rovnomerne rozmiestnené po celom Slovensku. Stredná odborná škola technická agropotravinárska v Rimavskej Sobote je jednou z nich a tá spolupráca sa tu javí ako veľmi prínosná pre obe strany. Kto alebo čo je to teda ten agromechatronik? Čo je to vlastne agromechatronik? Agromechatronik, ten názov je trošku možno zložitý, ale je to aj preto, že tá technika je čím ďalej zložitejšia. Z tých konštrukčných prvkov sa tá technika posúva viac do softvérového vybavenia. A to softvérové vybavenie musí niekto len používať, ale musí ho vedieť aj opraviť. Preto ten hlad po tých odborníkov je v našich členských firmách naozaj veľmi veľký a my sa už nevieme dočkať, kedy prví agromechatronici, ktorí tu začali študovať tento rok, začnú prichádzať do praxe a určite sa rozchytajú na našom pracovnom trhu ako teplé rožky. Hoci práca v poľnohospodárstve, hlavne čo sa týka pracovnej doby, má svoje špecifiká, povolanie agromechatronik patrí k tým najlepšie honorovaným. Sú aj adekvátne zaplatení? Sú veľmi dobre zaplatení. Naozaj tie platové podmienky sú na slovenské pomery veľmi dobré. My hovoríme o priemernej mzde servisných technikov na úrovni 1300 eur. A je potrebné povedať, že títo servisní technici majú rovnakú mzdu, či pracujú v regióne Trnava, kde sú možno tie nároky vyššie. A majú tú istú mzdu, či sú v Rimavskej Sobote alebo vo Svidníku. Naozaj nestretol som sa s tým, že niektorá z našich členských firiem by to diferencovala, že ty si v takomto regióne, ty budeš mať nižší plat, pritom robíš tú istú prácu ako ten, čo robí pri Senci v Bratislave. Stredná odborná škola technická a agropotravinárska veľmi aktívne v oblasti zabezpečovania praxe spolupracuje aj s firmou Tauris a tiež viacerými domácimi autoservismi. V škole sú však ešte do podávania prihlášok pripravení pre záujemcov poskytnúť všetky potrebné informácie. Samozrejme, keď majú rodičia iniciatívu, môžu sem zavítať, lepšie vidieť. Tieto naše priestory dostanú z pravej ruky informácie. Na budúci kalendárny rok, februárový týždeň, útorok, organizujeme deň otvorených dverí, vtedy pozývame aj širokú verejnosť, ale zabezpečíme aj zo základných škôl možnosť navštíviť našu školu žiakmi. Viac podrobnejších informácií o možnostiach štúdia v Strednej odbornej škole technickej a agropotravinárskej na Okružnej ulici v Rimavskej Sobote sa dozviete aj na internetovej stránke www.sostab.sk. Plesovú sezónu v Lučenci otvoril reprezentačný ples mesta. Už po druhýkrát sa konal v zrekonštruovanej historickej budove synagógy. Honosné priestory, krásne róby, veselá spoločnosť a dobrá zábava. To boli hlavné znaky tohto jedinečného večera, ktorý otvorila primátorka mesta Alexandra Pivková spolu so speváckou divou Sisou Lelkeš-Sklovskou. Ja sa veľmi teším a dúfam, že dnešný večer bude naozaj taký výnimočný, taký plesový, pretože aj to patrí k životu, aj zábava, aj oddych, aj relax, ale aj takáto plesová zábava. Takže ja sa teším, pretože s mnohými, ktorých aj dnes stretávam, sa naozaj vidím raz do roka osobne. Je to pre mňa vzácne, že sa môžem s nimi pozdraviť osobne, stisnúť ruku a spýtať sa, ako sa majú. Že je to také neosobné, možno cez SMS-ku a cez takéto zakývanie, ale dnes je to o tom, že sa spolu zabavíme a dúfam, že nám bude príjemne. Prostredie, v ktorom sa ples konal, očarilo aj známu speváčku. Neodolala pokušeniu vyskúšať akustiku synagógy hneď po slávnostnom prípitku. Viete, ja som človek, ktorý to, čo cíti, aj hneď povie. A ja som veľmi citlivá. Keď som vstúpila do týchto priestorov, ja som vedela, že ma čaká niečo krásne, ale že to až také krásne. Priznám sa, som očarená, som dojatá a mne to nedalo otvoriť to len tak, ako sa to tu vraj robí, že dám gesto kapele a ona začne hrať, hovorím nie. Ja musím zaspievať áriu, ktorej som aj spolutvorcom a je taká, že sa hodí do týchto priestorov. No to bol zážitok, ako naozaj, presne ako sa ma pýtajú kolegovia, alebo moji známi, priatelia či novinári,
že čo pociťujem v takýchto priestoroch, ja to neviem povedať. To treba prežiť, to sa nedá vôbec opísať. Nádhera. Ja som sa tešila na úvod, pretože pani si sa ako mala otvoriť výnimočne dnešný ples a myslím si, že to bolo uchvatné v našej synagóge, krásnej, nehovorím o tej akustike, ale proste sama mala ten veľmi pozitívny dojem z toho a nečakala, čo všetko v tom Lučenci máme. Takže som rada, že aj takýmto spôsobom môžeme dať o sebe vedieť a že aj ona bude šíriť vlastne to meno, že aj ten vidiek sa vie, alebo tie menšie mestá sa vedia zabávať a majú takéto skvosty, ktoré si vážime a ktoré sa nám podarilo zrekonštruovať. Čakajú ešte ďalšie dva vstupy. A dokonca som veľmi rada, že som si vybrala, lebo snáď veríte, že som neprišla na tento večer, kde mám tri vstupy v jedný šatár. V žiadnom prípade. Takže čakajú ešte dva preleky a dva vstupy. Veľmi, veľmi sa teším. Lebo je to krásna atmosféra, krásni ľudia, nádherne nahodení. No, je to, by som povedala, tento večer je pastva pre oči, uši, všetko. Nádhera. Okrem nádherných šiat sa Sisa prezentovala svojim jedinečným speváckym prejavom, čím bola skutočnou ozdobou tohto večera. Diváci sa zabávali aj pri ďalších umeleckých vstupoch. Mestský ples ponúkol bohatú nádielku programu nielen v latino štýle. Na svoje si prišli aj chuťové poháriky hostí. Dnes sme si pripravili pre hosti bravčovú terinku s kaparami v slaninke, s farebnými čipsami a ako hlavný chod išiel kurací suprém so zemiakovo-zelerovým pyré, omáčka zo zeleného korenia a čips z červenej repy, baby mrkva. V tento večer sa plesalo vo veľkom štýle. Hosti okrem Sisi zabávali Radovan Tariška a Rádio Big Band, úvodnú lejzrovú show zabezpečili ministri of fun a poriadnu zábavu rozprúdili Bonnie M 2000. Hostia si užili neviazanú zábavu až do skorých ranných hodín. Novohradské múzeum a galéria v Lučenci v spolupráci so spoločnosťou Art Expo International pripravilo výstavu diel svetoznámeho španielského umelca Salvadora Dalího s názvom Božská komédia a ďalšie diela. Diela boli sprístupnené slávnostnou vernisážou za prítomnosti majiteľov diel. Túto sériu diel od Salvadora Dalího sme kúpili asi pred 2 rokmi od filmovej hviezdy Mariny Vlady na aukcii, ktorú usporiadala v Paríži. Pôvodne patrili jej manželovi Vladimírovi Vysockému. Dalí sa inšpiroval dielom stredovekého básnika Danta Alighieriho. V cykle Božská komédia sa objavujú nezvyčajné vyobrazenia stredovekých predstav o putovaní duše po posmrtných svetoch pekla, očistca a neba, interpretované cez Dalího surrealistický svet fantázie. Nie sú tak až tak známe ako jeho malby, ktoré sú reprodukované veľmi často v publikáciách. Ľudia ho poznajú z tých malieb. Tieto grafiky, farebné grafické listy, čo tu vidíme, tvoria sériu ilustrácií k Danteho Božskej komédii. Ak sa dobre pozrieme na listy, tak je jasné, úplne jasné, že Dalí, je to Dalího rukopis. Objavujeme tie isté motívy, ktoré vidíme aj na jeho známych malbách, ako napríklad postavy so šuflíkmi, to všetko má svoju symboliku samozrejme, alebo roztekajúce sa hodinky, roztekajúce sa tváre. A tak ďalej. Pôvodne Dalí začal maľovať akvarely ako ilustrácie k Božskej komédii pri príležitosti 700. výročia Danteho narodenia.
Objednala si ich talianska vláda. Neskôr Taliani rozhodnutie zmenili, ale Dalí sa rozhodol pokračovať ďalej. O niekoľko rokov neskôr spolu so spolupracovníkmi začal pracovať na drevoritoch, ktoré boli použité na vytvorenie grafík. Bolo vyhotovených až 3500 drevených rytín na každý obraz a farbu iný. Práca trvala 4 roky. Výsledok môžete vidieť až do 25. marca v priestoroch Novohradského múzea a galérie v Lučenci. V predposlednom dvojkole prvej ligy volejbalistiek skupiny Východ nastúpili v sobotu 27. januára volejbalistky VK Slovan Rimavská Sobota na svojej palubovke proti hráčkam ŠK Elba Prešov. Aj keď sa v tomto dvojzápase stretli aktuálne prvý celok tabuľky, soboťanky hrajúce v tradičných čiernych dresoch s posledným celkom v svetlých dresoch, súboj mal pikantný charakter. Veď jediný bod, ktorý doteraz Prešovčanky získali za víťazstvo, majú práve po výhre nad Soboťankami. V drese domácich na zápasy tentoraz nenastúpili dve výrazné opory Zora Megelová a Radka Kubaliaková, a tak diváci videli duely v dosť pozmenených zostavách. Podstatne účinnejšie začali Soboťanky a v úvodnom sete Prešovčanky uhrali prvý bod až za stavu 11-0. Potom sa však hostky vschopili a napriek tomu, že set prehrali 25-17, ukázali v ňom niekoľko pekných obetavých zákrokov. V druhom sete bola dominancia domácich hráčok ešte výraznejšia a napriek tomu, že trénerka Kudlíková postupne dala možnosť zahrať si aj ostatným hráčkam z lavičky, Soboťanky druhý set vyhrali jasne 25-9. Prekvapenie sa nekonalo ani v treťom sete, ktorý po pohodovom priebehu opäť lepšie zvládli Soboťanky a vyhrali ho 25-12. A prvý zápas sa tak podľa očakávania vyhrali hladko 3-0. Žiadny zázrak sa nekonal ani v druhom zápase, ktoré po setoch 25-18, 25-15 a 25-18 jednoznačne 3-0 vyhrali domáce Soboťanky a upevnili si tak pozíciu priebežného lídra súťaže. Ako to však v základnej časti napokon dopadne, uvidíme až po poslednom kole základnej časti, ktorá sa odohrá počas nasledujúceho víkendu a Soboťanky v ňom cestujú na horúcu pôdu do Stropkova. V nedeľu 28. januára sa v športovej hale v Detve konal zápas prvej florbalovej ligy mužov. Sily si zmerali mužstva DTF tým Detva Joxers a ŠK Victory Stars Nová Dubnica. Detve sa v tomto zápase nedarilo. Ako štvrtý v tabuľke podľahli hosťom z 9. priečky tabuľky 11-3. Dnes sme zahrali jeden z, dá sa povedať, z najhorších zápasov sezóny. Nevrajím to kvôli tomu, že sme hrali s tabuľkou slabším družstvom, ale každý zápas je ťažší v sezóne. Či hráme s posledným družstvom alebo s prvým družstvom, každý zápas je ťažký. Dnes sme absolútne nezahrali svoju hru, nič nám nevychádzalo, loptičky nám utekali a v obrane to bolo strašne slabé. Súper na druhej strane, čoho sa dotkol, to im vyšlo, takže môžeme im len gratulovať k tomu, že nás porazili a vyvarovať sa takýmto zápasom. Novej Dubnici sa mimoriadne darilo, a to aj vďaka výbornej taktike, ktorú v zápase zvolili. Dali sme si jasnú taktiku, hrať odzadu, vedeli sme, že hráme so silnejším mužstvom a sú aj silovo silnejší aj vo všetkom ostatnom, tak sme museli proste hrať zozadu a hrať na protiútoky. Čo aj povedal kolega, sa nám aj darilo a išli sme do každej strely. Pred zápasom nám bolo aj povedané, kto chytá, tak sme sa aj to chytili, že vedeli sme, že nechytá ten brankár, čo chytal v prvom zápase, tak sme vedeli, že môžeme tam každú strieľať a že nám to tam padne a chvála Bohu, to tam aj padlo všetko. V druhej najvyššej florbalovej súťaži hrá 12 mužstiev. Detva po nedeľnom prehratom zápase zostáva na štvrtej priečke. Dva zápasy v základnej časti ich ešte čakajú, a to s Trnavou a Bratislavou.
BKM Lučenec hostil v centre Novohradu tým Považskej Bystrice. V sobotu 20. januára zviedol manšaft Mojmíra Sichru duel s víťazom základnej časti prvej ligy na západe. Okrem známych tvári pribudolo zostavy Lučenca aj Američan Johnny Griffin a na trénerskej lavičke sa opäť po rokoch objavil Kruno Krajnovič ako konzultant. Lučenčania sa pustili do Považanov rýchlym tempom. Griffin sa ukázal ako dobrá voľba, hneď v prvom zápase zaznamenal 16 bodov. Prvá tretina sa niesla pod taktovkou domácich aj vďaka pekným akciám Vranieša a Jackuliaka. Na prvú prestávku sa odchádzalo za stavu 30-17. Druhá štvrtina sa hrala najmä podľa scenára domácich. Považskej Bystrici sa nedarilo kontrovať spržke bodov Lučenca. Náskok Lučenčanov sa zvyšoval a polčas rozhodca odpískal za stavu 54-33. Po veľkej prestávke zápas pokračoval rovnakým smerom. Hra sa sústredila najmä pod košom hostí. Peknými akciami sa blísol Vranieš aj Sarna. Pred koncom zápasu bolo jasné, že Považania už rozdiel nedoženú. Pred vynikajúcou diváckou kulisou predviedli basketbalisti BKM Lučenec výborný výkon. IMC Slovakia Považská Bystrica podľahla v pomere 104-59, iste aj zásluhou trénerskej posily Krajnoviča. Tie najlepšie spomienky mám, keď prídem do tej hale, mám pocit, že som stanel, to ani neodišiel, ako keby odišiel včera, alebo že som odišiel len na chvíľu a to je nezabudnutelné, to sú moje najlepšie roky môjho života. Robím aj tréningy, aj dosť často zasahujem do toho zápasu a prišiel som s cieľom pomôcť ľuďmi klubu, ktorí majú ambície a ísť do vyššej súťaži. Samozrejme, k tomu budeme musieť prispieť všetci, nielen ja, ale vedenie klubu, hráči, fanúšikov, realizačný tým, všetci dokopy, ako budeme ťahať za jeden koniec, tak to sa môže splniť. BKM Lučenec odohrá najbližší zápas v hlavnom meste proti BK EŠKP Štart Bratislava 3. februára. Siedmeho januára sa v Hriňovej konala zimná furmanská súťaž ťažných koní. Toto podujatie je veľmi obľúbené, o čom svedčí aj množstvo návštevníkov. Parkovacie miesta boli do posledného obsadené. Nesmelo chýbať množstvo stánkov s občerstvením a rôznym tovarom. Dovolte, aby som vás privítal na 15. ročníku zimnej furmanskej súťaže ťažných koní, ktorá sa organizuje už 15. krát v Hriňovej, v časti, alebo teda na sídlisku Murinka. Dneska sa nám prihlásilo, alebo ráno prišlo 19 párov furmanov, to znamená, máme tu peknú desiatku koní, je to hlavne aj z Hriňovej, sú dva páry, potom máme takisto v časti z Bielých vôd máme a takisto ešte od Látok. Ale prišli aj furmani skoro z celého Slovenska. Súťažilo sa v troch disciplínach. Prvé kolo bol slalom na čas, v druhom kole to bola silová súťaž v páre a tretie kolo patrilo silovej súťaži v jednotke. Umiestnenie v jednotlivých disciplínach bolo hodnotené bodmi. Niektoré kone predviedli neskutočný výkon, iné zas neboli pripravené na toľké publikum a v súťaži sa im až tak nedarilo. My sme oslovili furmana, ktorý ukázal, že so svojimi koňmi pracovať vie a tie sa mu za to aj odvďačili. To volám sa Michal Raškevič, pochádzam z Kamienky, okres Stará Ľubovňa. Prišiel som s koňom Buro a s koňom Belo. No využívam ich na prácu v lese, no a takisto ma zaujíma furmanstvo, takže som prišiel sa zúčastniť na také furmanské preteky a som tu asi 9. krát. Z toho 4 krát som vyhral, 4 krát som bol druhý. Teraz mám 4 kone. A tak učím ich. Mal som staršie kone, ktoré už vyslúžili, tak teraz mám nové páry, tak učím ich znova. Trošku v lese, trošku doma, v poli. Približne 2,5 tisíc ľudí povzbudzovalo furmanov počas celej súťaže. Víťazom tohto ročníka sa stal Pavol Kitaš z Golianova a odniesol si fujaru, ktorá je cenou za najlepšieho furmana. V Tornali sa už čoskoro začne s výstavbou kanalizácie a autobusovej zastávky. Mestská hromadná doprava v Lučenci je pre školákov zadarmo. Rimavsko-sobotská samospráva chce byť nápomocná pri riešení problémov s pozemkami v Bakte. Novoročný výstup na Filakovský hrad najviac prekvapil organizátorov, prišlo až 1200 návštevníkov. Stredná odborná škola technická a agropotravinárska v Rimavskej Sobote sa pripravuje na zápis žiakov do prvých ročníkov. V Novohradskom múzeu a galérii vystavujú obrazy Salvadora Dalího.
V predposlednom dvojkole prvej ligy si volejbalistky VK Slovan Rimavská Sobota bez problémov poradili s hráčkami ŠK Elba Prešov. Florbalistov z Detvy zdolal na domácej pôde súper z Novej Dubnice. BKM Lučenec si poradil s Považskou Bystricou, na trénerskej lavičke je opäť Krajnovič. V Hriňovej sa konal 15. ročník furmanských pretekov.